Príjemný nedeľný podvečer, pred nami je už o malú chvíľu štart dnešného stretnutia 27. kola, v ktorom domáca Banská Bystrica privíta na svojom ľade aktuálne posledný tým súťaže Prešov. Na osi ihriska bol rozbehnutý Tamáši, ktorý bol adresátom hitu, ale to bol aj Kevin Jendrol. Vidíme, že tu je Tamáši v príležitosti, dorážka Banská Bystričanov a Patrik Votling sa zapisuje do streleckej listiny, kanadský útočník. Otvára skóre dnešného zápasu a posiela svoj tým do vedenia. Pre Votlinga prvý zásah po príchode do Banskej Bystrice, celkovo druhý v aktuálnom ročníku, ten prvý zaznamenal ešte počas svojho pôsobenia v Košiciach. Hostujúceho týmu a sám si to namieril rovno až pred Bezpalová. Prešovčania teraz uspeli na vádzovaní, môžu ohroziť sedláčka, aj sa im to podarilo, bol tam, ak sa nemýlim, aj nepríjemný teč. Určite tak nepatria v tejto hernej činnosti najlepším tímom súťaži, ale ani k tým najhorším. Vidíme, ako sa im bude dariť teraz a je z toho vyrovnávajúci gól. Tak predsa len Koňare využívajú presilovú hru zásluhou tohoto muža, Alexandra Avcina, ruského útočníka, ktorý taktiež v podstate nedávno posilnil Prešov. A môžeme vidieť, že so svojou robustnou postavou Tamáši na Bjorkunga. Na opačnej strane má Trúka, opäť Bjorkung na pravú extrele, ale trafil iba do Naoša, lenže Trúk sa dostal ku gólovej dorážke a Banská Bystrica vyhráva 2-1. Takže ďalšia využitá presilová hra v tomto zápase. Tentokrát sa o to postaral raz číslom 71 Brandon Trúk. Môžete vidieť jeho spoluhráčov, ale autorom gólu kanadský útočník Matúš Holenda v jednom páre s Ivanom Ďatelinkom. Teraz sa pekne Banská Bystričania dostali do točného pásma a je z toho tretí gól. Veľmi jednoduchá kombinácia domácich a na jej konci Jakub Sukel, ktorý zvyšuje na 3-1. Avcin, Gerlach, pododal sa k zakončeniu zo strehu, ale neprekvapil sedláčka, sa je Kempegna ešte. Ďatelinka zblokoval puk, ešte Kempegna, nesadlo mu to úplne optimálne, ale dorážka sa litúra, pozorný sedláček. Teraz ale nedorozumenie na strane hostí. Votling zabojoval, Tamáši posiela puk pred bránu, kde bol Trúk. Takže ten bol pri svojom pokuse faulovaný. Ešte Jendek, po ňom opäť Gašpar. Už veľmi málo času ostáva domácim, bude z toho gól, nebude. Eugen Rabčan si lahol a prikryl puk na bránkovej čiare, skončilo sa nám úvodné dejstvo. A podotýkam slovo výkony, pretože prehry sú vo svete športu normálne. Bystričania si môžu hneď takto z kraja prostrednej časti hry navýšiť svoj náskok a Tamáši sa o to pokúšal, ale puk mu však poskakoval. Ťažiť z toho môže rýchlo nohy Tamáši, po ňom Trúk. Chcel prekvapiť Rabčana. Nepočínal si ale práve najlepšie a tak z toho je príležitosť Banskej Bystrice a fantastický zákrok Rabčana. Pozrieme sa samozrejme ešte raz. Bol to skvelý zákrok Rabčana, o tom nie je pochyb, najmä teda pri tejto dorážke. Kedy sa možno nehralo, hádam aj 7 minút. No a napokon sa teda o gól nejednalo. Vyšla zo strehu uhla, teraz môže dopredu zameriť Trúk. Po ňom ešte Bačík v príležitosti. Možno budú aj mrzieť, ale vidíme naďalej ich veľkú aktivitu. Teraz možno Votling v príležitosti, ten puk sa ocitol. Napokon na bráne Rabčana. Niekoľko zaujímavých momentov sme určite mali možnosť vidieť, teraz Trúk. Len ten Trúk, jeho backhandový blafák a výborne Rabča. Pokus ako pred niekoľkými sekundami. A ďalšia z príležitostí pre Prešova je znížené. Tak teraz sa pozabudla banskobystrická defenzíva, priznám sa, ani neviem kde. No a celú túto situáciu zdá sa potrestal s 28-čkou Sean Gills, ktorý si tam zbehol z pozície obrancu. No a domácich tak môžu mrzieť mnohé nevyužité príležitosti. No budú si musieť Banskobystričania vylepšiť svoju koncovku. Ďalšia príležitosť Prešova je vyrovnané.
Tak a dva góly v krátkom časovom slede. Strelcom gólu Dante Salituro. Teraz vynikajúco Trúk, prečíslenie Banskobystričanov. Trúk, jeho príležitosť, neprepasíroval puk. Už a po vhádzovaní dokázal sa zbaviť Gerlaka. Ešte prihrával pred bránu, kde bol Výhonský. Tam bude ako prvý Výhonský. No a teraz Gabora, jeho príležitosť. Obkružil si bránu, urobil to vynikajúco, ale... Gerlak po ňom, Rajnoha, jeho tvrdá rána takmer skončila až v sieti. A zakončenie od modrej čiary, ktoré síce nenarobilo v Rabčanových starosti, ale... Dobre, teraz zapracoval na, už bude z toho príležitosť pre Rajnohu. No a teraz Sukeľ v príležitosti, ale... namieril iba do Rabčana, tak... Išiel z rohu Koziska, chcel poslať puk až na Rabčana, to sa mu nepodarilo, ale teraz možno aj napokon je z toho gól. Kristof Kontos posiela Banskú Bystricu opäť do vedenia. Aj s dávkou šťastia, puk sa totiž k nemu odrazil priamo, keď sa nachádzal v ideálnej gólovej pozícii. A tu môžete vidieť veľkú radosť Kristofa Kontosa, ktorý sa potom po malšom úvode v poslednej dobe rozbehol. Naskočil tam práve tento muž, Kempegna. No a tento dlhý puk skončí na žrdi, tak to je neuveriteľné. Prešovčania v šestici. Snaho bude posielať čo najviac pukov pred bránu, teraz musel Sedláček zasahovať.